Je tu ďalší diel série Hlavolami, ktoré domino doplňa rad 0, 1, 2, 3, 4, takže štvorku tuto, 2, 3, 4, 5, 6, štvorka, šestka, Cčko. Áno, správna odpoveď je Cčko. Druhá otázka. 1 plus 10 je 11. 14, 20, 18, to nevyzerá byť dobre, ale keď sčítam tieto tri menšie čísla, dostanem to veľké. 8, 13, takže 4 a 3 je 7 a 5 je 12, takže 12 by to malo byť. Je to tak. A, C, E. Bčko vynechané, Dčko vynechané, Fko vynechám, mám Gčko, Hčko vynechám, mám Ičko, J vynechám, takže K. V poriadku. 8 minus 2 je 6, 3 minus 2 je 1, 7 minus 3 je 4, štvorku by som dal. Čo sa tu neukazuje? Štvorka, dobre. Jedna čiara, dve čiary, tri čiary, štyri čiary, päť čiar má Cčko. Takže Cčko by mala byť odpoveď. Áno. 7 plus 3 je 10, priemer 5. 6 plus 3 je 10, priemer 5. 2 plus 8, takže osmičku by som dal. Dobre. 20 minus 8 je 12, 12, 12, 12, 17 minus čo je 12, minus 5. 5, dobre. 3, 6, 10. O 3, o 4, o 5, o 6, o 7, takže 28 by som dal. Dobre, 28. 3, 5, 7. 3 plus 5 je 8. A 7 je 15. 15, 21. To nevychádza. 7 plus 3 je 10, 7 je priemer. 8 plus 6, 14, kde je priemer 5 plus čo, aby bol priemer 9. 5 plus 13, to bude 18, takže 13 by som dal. Áno. 5, 12, 17 dokopy, takže rozdiel 7, rozdiel 7, rozdiel 7, takže 3, aby bol rozdiel 7. Dobre. Doplniť. Tu by som dal osmičku. Tu. 13. 8, 13. 7, 16. 8, 13, 7, 16, v poriadku. E, H, E, chyba F, G, že dve. I, J, L, M, O, P, takže KV. Dobre, kvečko. Pol, piaté, šesté, rozdiel, hodina a pol. Rozdiel hodina a pol, takže 8, mal by byť 9 hodín. 9, 9, áno. 5 plus 3 je 8. Tu 6 plus 2 je 8, 6. Tak je to. 8 plus 1 je 9, 15. 8, 15, 13, takže dvojka by bolo 15. V poriadku. BD2.
sada daš gdje o 3 x y z -ko. Z bi tamo malo biti. Ano. O 2 menej, o 3 menej, o 4, o 5, o 6, o 7 bude 13. Dobre. Teraz čo? C-čko to je 3, 7 a 3 je 10. E-čko je 5. Druhé písmeno je B. Takže B-čko 8 plus 2 je 10. Druhé písmeno ABCD. B. Teraz tu čo? 1, 2, 6. Dokopy je to 9, 2, 6. 1 plus 2 sú 3. 3 krát 2 je 6. No toto. Neviem, čo by to malo byť. 1 na 0, 5. Keby som to bral ako dve čísla. 12, to polovička 6, 10, polovička 5, 16, polovička 8. Toto je zatiaľ najťažšie, áno, je to osmička. Vyzerá to, že v každom riadku je trojuholník, kruh a štvorec. Tu chýba štvorec 1, tu chýba trojuholník 3. No a tu chýba aj štvorec, aj trojuholník. Dva štvorce. Dobre, malo by to byť nejaká ľahká úloha. 5, 3, 1, 6, 8, 9, 15, 10, 15, 3, 15, 5, 10, 11, takže štvorka. Mala by tu štvorka, vždy tam bol súčet 15. Áno. 22 a F. Rozdiel je B, C, D, E. 4 vynechávam. G, H, I, S. 4 vynechávam. T, U, V, dvojitelo. Vychádza to byť na x-ko. Dobre. 22, 18. 8, 7 pri trojuholníkoch. Inak to bude súvisieť s tým tvarom, ale ako? 22 plus 18, dokopy je to 40. 40, 15, 15. No, neviem, čo by to mohlo byť. 18, akože jedna čiara. 22. 3. No toto. Toto netuším, čo by to mohlo byť. Rozdiel 4, 1, 3. No to sa musím zdať. 5. Všetky a zvyšné 3 dajú to, čo je v kruhu. 17, 22. 13 plus 5. No, to som si nevšimol. Teraz toto. 4, 7. Sa
7, 3, 8, 10, 18, 18 plus 11, 29, plus 4, 33. 16, 20, 26, 33. Vyzerá to, že súčet je vždy 33. 7 a 7 je 14, a 5 je 19, 8 je 27, takže 6, aby to bolo 33. Áno. Takže, ako dostanem z tých troch čísel trojku? 4 plus 5 je 9, minus 3 je 6. 6 plus 7 je 13, minus 3 8 je dostávam. To je posledná úloha, budem to dať po tých častiach, po stránkach. Takže ako dostanem 6? Keď to čítam dokopy, mám 12, polovička je 6. Toto keď dám dokopy, mám 16, polovička je 8. 3 a 2 je 5, dám 5, aby polovička bola 5. Áno, no a týmto končím video o Vavolanoch zo stránky Matematika v angličtine.